No a tu je niekoľko rád, ako budeme hlasovať. Vo volebnej miestnosti musíte preukázať svoju totožnosť a následne dostanete prázdnu obálku označenú odtlačkom úradnej pečiatky a 2 hlasovacie lístky. Jeden je určený na voľbu predsedu kraja, druhý na voľbu poslancov krajského zastupiteľstva. Hlasujete tak, že kandidátov krúžkujete. V prípade voľby predsedu krúžkujete len jedného kandidáta. Pri voľbe poslancov môžete na hlasovacom lístku zakrúžkovať aj viac kandidátov. Najviac však toľko, koľko poslancov má byť v príslušnom volebnom obvode zvolených. Počet poslancov, ktorí sa volí vo volebnom obvode, bude uvedený na hlasovacom lístku. Volebné miestnosti sa otvoria v sobotu 9. novembra o 7 hodine. Ak v Košickom kraji ani jeden z 10 kandidátov na predsedu nezíska nadpolovičnú väčšinu platných hlasov v prvom kole, 23. novembra sa uskutoční druhé. V ňom sa zídu 2 najúspešnejší kandidáti z prvého kola. Pokiaľ ide o voľbu poslancov, mandát získa kandidát, ktorý v danom volebnom obvode dostane od voličov najviac platných hlasov. U postpredsedu Košického samosprávneho kraja má záujem 10 kandidátov. O kreslo v krajskom zastupiteľstve sa uchádza 398 kandidátov. Voliť v Košickom kraji sa bude celkom v 11 volebných obvodoch. Priebežné neoficiálne výsledky by mali byť jasné 9. novembra po 22. hodine. Oficiálne výsledky za samosprávny kraj by mala zverejniť príslušná krajská volebná komisia. Silvia Karoliová, televízia Naša.